Nevíš, kolik mám už? No. Pěkné to je. Páči. A voda je taká masná. Už je mokrá je. Voda je mokrá? No. Mokrá voda. Vůbec není studená. To je krásné. Ty jo, to je perfektné. Počkej, já si to zpětně budovat. Ale to nemám ani výklad, to je iba taky rýchlo. Ano, rýchlo kurz. To je rýchlo plavko, tak rýchlo. Ale teda to je super. Kde? No, na tvojou hlavu za chvíli. Keď to netrafí. Jo, aha. Nevidím problém. Dobre, to som nevidel, no. Aha, teče, tak asi sa prezal, ne? No nie. Dobre, má vrča. Teraz sa ja umiem. Dobre, to už je to. Tak tie prvú by nedávali, úplne pýtaš, ne? Ale to by tie prvú vyhodilo. No. Niekomu padlo pivo. Poďak, nie? Lebo... Ale to je nejako prírodné. A to preto by nebolo? No, vlastne. Víš, preto je hlboké, nevidím to doma. Hlboké nevidím, hlboké to nebolo. Maco, ktoré je tam desiatky metrov. A to tu číra, ale oni tam prestrieľali normálne. To by to, zase niečo sa aj tu dorobilo, ale... Pozor. Tak to někdo má vši, tak máme všetci, hej? No, máme svou probu, ale... No, nebudeš si rozbíjat do této šupe. Já tě všim a nemůžu zaskočit. V tej tvoje boku. Já bychom preliečili. Ukluše hlavičky. Já jsem to celkom dobře musíš operovat. Ale to nic běde. Je jasné, že máš to děti prožívat. A ujdeme von, tak je svetlo. Aha, super. Toto je svetlo na konci tunela? O tom to hovorí? Áno. Každý? A teraz čo? A čo ďalej? S našimi životmi? Teraz vystúpiš. A bicykel. A zase musíš šlapať. Druhá šanca, nemôžem šlapať. Bicykel je dosť ďaleko od nás, nie? Nie, nie. Nejakým autobusom idem. Možno tam ani nebude. My máme spíš tam náhradnú alternatívu, keď tam nebude bicykel. Že? Tých 500 metrov kútete dojdeme. A potom 10 dní vydržíme, to iba 30 eur na hlavu. 30 eur tam party, čo? Každý večer na privíne. Áno, sa ruším. 30 eur sa.